Ahojte, to je editujúci GG. Chcem vám len povedať, že mal byť ešte jeden zápas, lenže Roky zabudol, že vlastne hráme challenge, takže ukáž mi iba najlepšie momenty z toho. Mne sa to feklo, pomoc. Asi mi dal dole, ja neviem, čo sa deje. A super. OK, poďme späť k tej challenge. Jo, ja vás vítam po dlhšej dobe na kanále GG Bro. Dneska tu nemáme ani Roblox, ani Fortnite, máme tu FIFU proti Rokim a máme challenge, kde ja môžem mu dať gól iba z penaltu, že keď ma sfaluje, budem kopať penaltu a longshoty a Roky môže dávať iba tričkové góly ako nožničky, hlavička a také a panej. Takže nezabudnite sa ešte joinu do nášho klanu GG Bro a my ideme na to. OK, máme tu prvý zápas a rozohrávame. Casey, takže už sa dostávame pekne dopredu, ale dobre. Stále mám loptu, ale som tu docela v blbej pozícii. Fajn, nahral som Lewis. Vystrelím. Nie, tam nemôžem stať a OK, tak to bolo offside. OK, Roky rozohráva, nahral, nemám veľkú šancu, strieľaj! A nic z toho, dobre, veľmi to vyk. OK, a to sme stratili loptu, ale ideme pre ňu. Lewis nahrá, Koke, Lobotka. Čaká, stratili sme to, nevadí, nie je nič stratené ešte. Ale Roky sa dostal dopredu, OK. Dal na mňa trickshot, čo teraz? Musím ho dať obrániť. Ako ja vôbec nemôžem robiť obrancu a Roky je dobrý docela. A dáva to na gól. Veľmi dobré. OK, dostávame sa opredu. Ale zase som docela zahnaný v rohu, ale OK, máme rohový kop, to je dobré. A Roky ide zase na bránku, OK, zrobil tú chybu, máme loptu. Govu, ideme dopredu, vykopnem to a je to, vyrovnali sme to, dámy a páni. OK, máme koniec prvého polčasu, je to 1-1, zatiaľ veľmi dobre vyrovnaný zápas. OK, máme loptu, ideme dopredu a to nebol faul. OK, asi nie. Trickshot, Neymar. OK, máme loptu, ideme dopredu. Koke, ale stratil loptu. OK, máme ďalšiu dobrú šancu, dostávame loptu, teraz ju len nestratiť a hneď čo to dopoviem, tak ju stratím, pane Bože. Koľkýkrát to hovorím, ale ďalšia dobrá šanca, takže no teraz tak sa musím dostať, ale Roky má loptu, nahrávka, to som docela pod tlakom, takže strieľam a je to vykryté.
Keď roky, ja už neviem mená, ale keď mám to, jej. Už po 180 krát to hovorím, mám dobrú šancu, tak ju nepokašľať, ideme dopredu. Govu a mne sa to seklo. Fajne. A máme tu koniec prvého zápasu a je to 1-1 remíza, tak vidíme ako pôjde ten druhý. OK, dostávam sa opredu. Stratil som to, dobre. Stále si preto idem a stále nestracam, to je zatiaľ veľmi dobré, ja som to stratil. Roky mi nahral, teraz môže byť moja šanca, trickshot. Ideme, streľba, je to prestrelené. OK, Roky sa dostáva dopredu. Nemôžem mu dovoliť dať gól. OK, vykryté, v pohode. Všetko dobre, mám to pod kontrolou. OK, nahrávke opredu. Sme síce trošku zatlačení ostatnými hráčmi, ale uvidíme. OK. Sakra. Ale nedobre, nestracame loptu. Nahrávka, strelba, je to gól! Roky dáva veľmi dobré trickshoty, no uvidíme. Ale dávaj moc, takže no ok, máme loptu, máme to zase pod kontrolou a dostávame sa opredu. Keby som dostal euro za každý čas, čo by som to povedal, tak by som bol už milionár. Ok, stratili sme loptu. OK, sme zase vpredu, máme šancu a je to tam! Vyhráme 2-0, dámy a páni. Roky práve stratil internet. Dúfajme, že mi to stihne sa načítať. OK, stratili sme loptu, nevadí, vyhráme stále 2-0, nič sa nemení. Roky je zase vpredu, ale máme loptu, tak ju pošleme kus dozadu, nech sa to tam ukľudí. Roky je zase vpredu, uvidíme, čo vypadá ti, ale OK, my sme zobrali loptu, takže v pohode. Máme loptu, bude to 3-0, bude to. OK, docela v pohode nahrávka, je tu koniec zápasu, takže dúfam, že ste si toto video užili
Ak chcete ďalšie videa, dajte like a odber a dajte aj like a odber na iné videá a taktiež odber na druhom kanále Gigi Bro Plus. Takže vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.